super. Takže nachádzame sa v priestore Masarykovho dvora, kde sme sa v rámci prímestského tábora Tuláčik presunuli z Vigľarského zámku, kde deti absolvovali exkurziu. Niektoré skupiny išli na koníky, dvaja chlapci sa nám tu hrajú pri vodičke, takže oni nechceli absolvovať koníky, zostanú tu pri prelieskách. No a jedna skupina chlapcov sa nám hrá, človeče, nezlob sa, asi nemali možnosť takto v prírode sa zahrať na takomto obrovskom človeče, takže vidím, že ich to baví. Pozrieme si aspoň, ako hrajú a či sa nehádajú a či neplatí, že človeče, nezlob sa. No. Myslím, že je to veľmi zaujímavé pre deti niečo takéto v rámci. No a už sa nám blížia aj koníky, na ktorých sa detičky budú nosiť.